Čauko, som momentálne na Ionity, idem urobiť test akumulátora na Kia Eniro po 3 rokoch a 146 000 km. Auto má asi mesiac menený akumulátor, menila sa vlastne 1/5 batérie, tak uvidíme, že aké budú výsledky. V sobotu sme chceli urobiť tento test, ale nakoniec sme ho museli zrušiť. Nevedel som auto nabiť do 100%, od nejakých 95% auto nabíjalo iba 2 kW. Bol tam aj nejaký Colgate, ale aj napätia pri plnej baterke sú dosť rozdielne. Teraz je napríklad 95% a horné články, tie staré, majú 4,16 V a spodok má 4,10 V. Najväčšia brzda na Ionity 3 kW, sem keď niekto príde, tak ma to vykope. Aby ste mi nenadávali, tak robím to tak, že vždy nechávam jeden stojan voľný, ako náhle by prišlo prvé večko, tak to zabalím a idem ďalej. Vymysleli sme to tak, že ten zvyšok do tej stovky dotlačíme v Senci na nejakom nácečku, buď asi Lidl alebo na NextD. Odtiaľ je dobrá štartovacia potom pozícia na ten test, že vieme vybehnúť pomerne ľahko na diaľnicu bez toho, aby sme rekuperovali. Máme hotový test, teraz sme prišli na Ionity, popíšem vám, ako prebiehalo nabíjanie a trasa. Dobíjali sme na Lidli v Senci do 100%, najskôr na AC, výkon pri 96% padol až na 0,3 kW. Tak som to potom prehodil na DC, čo bolo zvláštne, tak z ničoho nic z tých 96% v zápätí vyskočilo socko na 100%. Potom sme sa presunuli na NextE smer Trnava, tam sme dali dobiť najskôr AC, potom DC. Pri tom ACčku takisto ten výkon padol už na 0,3 kW, socko sa držalo okolo 99%. Po prepnutí na DC odhadovaný čas 30 minút začal postupne rýchlo klesať a vlastne po pár minútach sa potom na DCčku ukončilo nabíjanie. Vyrazili sme na test, čo bolo zaujímavé, tak celú cestu sa nezapol vôbec LTR, takže napriek tomu, že teploty potom vonkajšie padli na 9 stupňov, tak akumulátor si držal teploty 20 až 25 stupňov, takže pomerne optimálne teploty. S autom sme sa potom otočili v Biči, tam sme mali 52%. Na tieto testy s Nirom to bolo až nezvykle ďaleko. Super je, že po výmene modulu sa celý pák tvári dosť stabilne. Pri nule mali potom napätia články okolo 2,6 V, takže pomerne nízko, ale to až potom pod 1% tak výrazne naklesalo. iVidaž vypočítal z jeho algoritmu od 100 do 5 na hodnotu 63,9 kWh. To vychádza na degradáciu 3,7, čo je zvláštne, lebo posledné meranie bolo okolo 1,1%. Tu môže byť problém ten nový modul, že BMS je z toho ešte mimo, auto sa nenabilo do reálnych 100%, alebo potom naozaj reálna degradácia pri skoro 150 000 sa hýbe okolo tých 3,7%, čo takisto není až tak zlý údaj.